A ešte chvíľočku. No, skús tam ten posledný. A pomaly. Super. Wow. Môžeš už aj ako ďalší. Lili, ale najprv otoč, aby sa neprichytili, až potom tam to malé to. Lili, otoč ďalší, lebo sa nám spálí. A čo robíš? Dávam ten malý stajo. Dej do dörky. No prosím, ten výber sa. Ja si myslím, že Lili, ten prvý už bude pancake, môžeš ho vybrať. Ten. Turn around. Keď ich dávaš, to môžeš ich prevrátiť. Super. Paráda. Pancakes are ready. Pozri sa na mňa.